No. Zakroškuj modrého vtáčika. Zakroškuj, kto robí kvak. Zakroškuj, kto má veľké zuby. Kto papá oriešok? Áno, kto robí kikiriki? Kto má pancier? Kto papá kosť? Pes, áno. Čo tam ešte máme? Kto pícha? Áno, zeleného vtáčika. Kto je pásikavý? Kto má pásiky? A robí zebra. Čierne zvieratko zakroškuj. Čierne. Áno. A čo to je? Koník. A ešte kto robí i-a, i-a. Somárik. Krásne. Čo máme tu? Dám ti teraz toto. Zakroškuj, Fredulko, všetkých tigrov. No, všetkých tigrov. Ale drž si to poriadne. No, kde je ešte tiger? Dobre, teraz zakroškuj všetkých klokanov. Dobre, a teraz všetky žirafky. Tak, super. Ščapkávajte koliečka trošku. Pekne si to chyť, aby sa ti dobre písalo. Pekne si to chyť. Tak. Teraz zakroškuj, Fredulko, žlté autičko. Áno. Maličké, hnedé autičko. Maličké. Áno. Veľké, červené. Veľké, veľké, veľké. Tak. Veľké, modré. Veľké. Tam, áno. Teraz zelené autičko. Teraz maličké modré. Teraz veľké hnedé. A červené. Dobre. Zakroškuj, Fredinko, veľkého bieleho medvedíka. Tam je biely, áno, krásne. Maličkého, hnedého. Maličkého. Dobre. Veľkého slona. Tam je veľký slon. Dobre. Maličku zebru. Maličku, mláďatko. Áno. Maličku korytnačku, mláďatko. To je veľká. Tam. A teraz veľkú korytnačku. No, tu už si zakroškoval. Tak maličkého slonika. Dobre. Veľkú zebru. Predúklad, drž si to, lebo ty robíš také čaptavé tie krúžky. Pekne, krúžok. Maličkého bieleho medvedíka. A hnedého veľkého. Dobre, super. Dobre. Teraz zakroškuj, Fredulko, zeleného dinosaura, ktorý je zelený. Dobre. Teraz takého, čo má pichliačiky. Ktorý pícha dinosaurus. No, ktorý má pichliačiky, jak Ježko? Ktorý pícha? Áno. Tu. Dobre. Teraz takého, čo má dlhý krk. Tam, áno. A teraz zakroškuj veľkého mamuta. Dobre. A teraz veľkého dinosaura. Teraz malého dinosaura, maličkého. A maličkého mamuta. Dobre, super. A teraz pospájaj tieto zvieratka. Pospájaj čiarou. Urob čiaru. Nie kružok. Čiarku. No. Nie krížik. Čiarku urob. No. No šup. Tak. No, ešte. Dobre. Dobre. Super, dostaneš žetónik.